Najhorším z najhorších sa podarí uskutočniť ich šialený plán. Niekomu sa podarilo do jedného lietadla napchať najhorší odpad celej planéty. Medzi nimi je však niekto, s kým sa v pláne nerátalo. Volá sa Cameron Cole. Prepustili ho na podmienku, letí domov. Nicolas Cage. John Malkovich. Prečo to robiť? Nemôžem svoj život vymeniť za život priateľa. Con Air. V nedeľu o 20:25 na Pluske.